Nachádzam v Ravensburgu, vyšiel som sa sem stratiť, aby som zistil, čo sa tu nachádza. Uvidíme, čo nám ponúkne. Zatiaľ som toho veľa nenašiel, maximálne Lidl. Čo vidím, DJ-a vnútri. Takto v budove, kde som na to zvyknutý. A hrá tu pre tento obchod, možno poznáte. Je to pekné starožitné mestečko. To vidno na tých budovách. Centrum je naozaj pekné. Majú tu aj trhy. Asi každý deň, ak sa na to pozerám. Som sa mýlil, asi tu majú nejakú akciu, nebýva to asi každý víkend tieto trhy. Čau. Že kúkneme aj do nejakej menej rušnej uličky. Všetky uličky zatiaľ teraz je taký čas, sú dosť rušné. Takže môžeš vidieť. Tu je zaujímavé. Môže byť. Je to pekné, ako majú tu pekný centrum. Toto je taká ulička bokom. Fakt, že tie budovy, no toto je to, čo si asi predstavíš, keď sa povie historické budovy a zachovala v peknom stave. Pecka. Aj opravujú nejaké. Kebusy obchodu sa tu asi nedarilo, tak ho zrušili, no. Mal asi fotiť s tou figurkou, ale asi nič z toho. Majú ich tu viacej po meste, tak skúsime ich nájsť. Toto je tá figurka, ktorú máme ako prvú, skúsime nájsť ostatné. Musíme mať najlepšiu zmrzlinu, lebo rady sú až tam vzadu. Takže asi si ju niekedy pôjdem obchodať, len teraz som bez peňazí, no. Naučí asi používať mapy. To je celkom pekné, ale toto je obchodné centrum, kde som tiež mohol na záchode. A ja tu pol hodinu hľadám cesty. Katastrofa. Ikeu som ešte v živote nevidel. Ako je toto? To je fakt malá, na Slovensku máme vždy väčšie. Som ďalšieho panáčika. Zase ma nemám to odfotiť. Momentálne teraz som ja stal na značke, kde sa odkiaľ sa má fotiť. Takže akurát toľko k tomu. Ale mám ďalšieho. A hneď kúsok tu vedľa je ďalší. Tu je, pozerajte, taký malinký. Ale od mesta. Tu už je menej ľudí, ale stále je tu dosť, uvidíme. Zase sa vraciame k centru. Blízko, ako to funguje? Opa. Asi to bude ťažké na jedného. A hlavne blbo vidno. Ale dostal som ju tam. A teraz sa pokúsime dostať naspäť. Podarilo sa ju dostať naspäť. Aha, bublinky, to je najlepšie. Za mnou je veľmi pekná budova, ale ja som myslel, že ju vlastne ani teraz vidno. Katastrofa. Už ju je konečne vidno, odtiaľ toto, proste tam bol zlý uhol. Takže tá budova, ste ju videli, je tam, za mnou, celkom pekná. Kúknem dnu, či sa tam dá ísť. Dá, ako vidíte, za mnou všade, možne. Je to pekný kostol. Nečítal som si z vonku, komu ten kostol patrí, či je to katolícky, evanjelický alebo taký. Ale celkom pekný, tu majú aj knižku, nejakú. Tu majú takéto malby, uvidíme, čo tu bude ďalej. Pravdepodobne sa jedná o bývalý kostol, neviem, nevidím, ešte som nenašiel modlitebňu. Nie, stále funkčný kostol, modlitebňa tu je. Tam sú záchody vzadu. A poďme sa pozrieť, ako toto vyzerá. Znútra náhodou veľmi pekné. Ja a pamiatky, to je moje. Tu je jedna časť modlitebne. Máme takéto vitrážové okná. A tu je druhá časť modlitebne. Vidíte to dobre.
Za mnou je jedna časť, ako keby som to povedal. Počkajte, teraz je to momentálne predo mnou. Tu, hore, vidíte, to je jedna časť a za mnou je druhá. Vie niekto mi povedať, k čomu to slúži, lebo ja sa v tom nevyznám. Tu som našiel vnútri v tej istej budove ďalšie oddelenie, takže sa v tom vôbec nevyznám. Tuto keď sa pozriete, toto je tá miestnosť, kde som bol. A tu je ďalšia. No, ja už fakt neviem. Takýto je výhľad z vrchu. Neviem, že tejto miestnosti je zamknutá. Očividne je to len pre tých, čo hrajú, alebo proste pre tých ľudí, čo patria sem. Uvidíme, ale je to tu pekné. A toto je asi oddelenie pre deti. A veľmi pekné. Vychádzame von. Zistil som, že to je evangelický kostol. Ale prečo má toľko miestností a k čomu to slúži, neviem. Možno vy mi budete vedieť povedať. Som sa touto uličkou. Ja neviem, kde som, ale asi na druhej strane iba. To bol pôvodne ten vchod, ktorým som išiel, takže tak. Aha, toto som nečakal, takéto pekné. Ale tá väža, tá je top. Ako z Harryho Pottera alebo z Vojenského zámku, ak ste Slováci. Tu je pekne taký páčik. Á, tu to je pekná. V podstate taká lavička, ktorú si môžete sadnúť, alebo neviem na čo to je iné. Stáť. A vyzerá ako pucla. Hravé mesto. To bola lavička, ale má to struny. Je to, sedím na tom. Tak asi lavička. Čo vám poviem? Ale jeden skôr som vám ešte neukázal. Ďalšia hradná väža. Ukážeme si ju z druhej strany. Pekné, čo si myslíte? To bola iná obliehacia väža na ochranu mesta asi v minulosti, no. Takže stále som v tom parku. Musíme to takto prehodiť. Tu môžete vidieť tú kocku. Asi s touto kockou by sa malo hrať to človeče. A za mnou, ukážeme si kde, je ďalší panáčik. Možno nevidíte, lebo je ďaleko. Poďme sa na hnku. To je taká pekná fontána. A tu je ďalší panáčik. Môžete ho vidieť. Očividne by sa malo chodiť odtiaľto. Tak si spravíme pekný záber odtiaľto, ale bezo mňa. Len sa tam nájdem. Dobre. Tak tu je. Že na Slovensku máme zastaralé služobné vozy. Ale nie, toto už je prerobené asi na obytný voz. Ale je to staré hasičské auto. Vyzerá ako koniec centra, ale asi by som mal nájsť svoje auto. Uvidíme, či tam trafím. Ale predtým vám musím natočiť takúto peknú budovu. Jedna aj tento dom je pekný, tam vzadu. Vzhľadom k tomu, že neviem históriu tohoto mesta, tak vám nič o tom nepoviem. Ale je to pekné. Boli asi kedysi staré hradby mesta. Vzhľadom k tomu, že jen tam je vstup do centra. Za mňa vyzerá to pekne, teraz už sa blížime niekde. No a tuto je tá väža, ktorú som natáčal z druhej strany. Nie ju dobre vidno, ale takto z dola vyzerá strašne vysoká. To muselo byť veľmi ťažké alebo ľahké odtiaľto strážiť mesto z takej výšky. Všetko človek vidí. No a tu je zase ten park, o ktorom sme sa bavili, ktorý som vám ukazoval cestou, kde boli aj tie pekné lavičky. No, lavičky, neviem, či to sú lavičky, veci na skakanie, na hranie, čokoľvek. Že neviem úplne, kde som, tak vám natočím iba toto.
Musím sa dať navigáciu, aby som našiel cestu. Uvidíme, to najprv skúsim bez navigácie, potom to skúsim s navigáciou. Ale toto som vám musel točiť, tento dom vyzerá perfektne. Idem dobre, ale tak hádam na druhej strane. Dostal som sa na druhú stranu, uvidíme, či som správne. Som sa asi len o uličku, som už na tej správnej ulici, musel som zakúpnúť na tej mapy. Ale asi týmto smerom by som mal mať auto, dávam vedieť. Tu pri zbore adventistov, kde som si nehal auto. Je to môj zbor, keby ste chceli vedieť. No môj, ja ho nevlastním, ale som člen tejto cirkvi. A tak. A môžete vidieť, tu mám auto, no nie je moje, je to auto môjho brata. Ja mám iné, ešte horšie, ja mám jednotkovú Fabiu, keby ste chceli vedieť. Jednotkovú. Takže týmto teraz idem. Na to, že to je dvojková stará Octavia, jazdí veľmi dobre. A je to automat. Tomu by ste neverili. 2007 alebo aký ročník, to už neviem. A automat. Ja som aj nevedel, že v takom roku už automaty boli. Video rozlučujúce. Takže vidíme sa na budúce na nejakom ďalšom výlete. Mám plán asi robiť len výletové videá. Uvidíme minimálne. Budúci týždeň pôjdeme odskúšať tú zmrzlinu, ktorá je najlepšie na meste, v meste a sú tam kilometrové rady. Sami ste videli, že sú dosť veľké, že idú až von. A to už tam bolo menej ľudí. Skôr, že som natočil, že oni boli v podstate až pomaly 50 metrov alebo odchodu. Takže vidíme sa na ďalšom videu. A nezabudnite dať like, odber alebo čokoľvek sa vám zase follow, ak to neviem, kde to ešte dám. A